Ani mladí kežmarskí futbalisti nezaháľajú a reprezentujú naše mesto nielen v rámci regiónu, ale i za hranicami štátu. Nedávno sa zúčastnili halového futbalového turnaja v poľskej Bochni. Na 10. ročníku memoriálu Tomka Piotrowskiego v poľskej Bochni nás reprezentovali mladší a starší žiaci tunajšieho mestského športového klubu. Zverenci trénerov Jaroslava Nováka i Petra Dudu nastúpili proti rovesníkom nielen z poľských klubov, ale i proti Popračanom či Nemcom. V kategórii starších žiakov sme sa umiestnili v konečnom poradí na 3. mieste po výhre 2-0 s Hutnikom Krakov a po dvoch nešťastných prehrách s najtesnejším rozdielom 0-1 s Mosírom Bochňa a Alkočímsky Břesko. Okrem bronzových medailí sme získali titul najlepšieho brankára turnaja vďaka Dávidovi Pavlíkovi. Mladší žiaci bojovali počas 2 dní až s 5 družstvami. Presvedčivé víťazstvo 3-0 predviedli len v zápase nad nemeckým Grasdorfom. S Popradom, Břeskom, Bochňou i Krakovom sa im však zvíťaziť nepodarilo. A tak v konečnom hodnotení skončili až na 5. mieste. Chlapcov to však neodradilo a hoci nezvíťazili, získali opäť množstvo cenných skúseností.